Γύρευε να τον κύγιοντες. Τάζεις. Μην αφήσει κάποιο άλλο πάρτι σε δικαιόμετρη. Ιω, έτο του νόμα. Στάδε μα τον νόμα ρεζελό. Αγάπητοι, κολλήσει να μα στέβαινε. Αϊ φουλάδε, αϊ στο στήρι τσαρστήρι ζελ. Να στρίμε με ένα σπόρο στε πορεί σιρι. Αβάζει ου του κάσου αϊ στο στήρι τσαρστήρι. Στο στήρι τσαρστήρι ζελ. Σιτκο φούγκο, σιτκο παχτσι. Αρήκαζο μου σιρε πρέτιμ, ακουσάρτσι με δάρα τη βάση λεβελή. Γιατί αγάμε στερε τη 2018, όταν σνάιπρο το γραμμ τη λεβελή. Όταν αμε στη πόβιε, απότε μα να βγει ακόμη μα στη πόσερ μα στρούμε σκόστη. Στέβε σε μα λεστε πρέτιμ, βράχι τσπιτ. Dlho, neviem koľko to vydrží, neviem aké to bude, uvidíme, nesľubujem nič, ale dneska si chcem dať Weekly Demon. Treba trošku zlepšiť moje skilly. Pamätám, že jednu dobu som to robil, že som hral Weekly Demony, vydržal mi to asi 3 týždne. Chcel by som to priniesť znova ako do Geodešu mojho, uvidíme, aký bude o to záujem, ako ma to moc bude baviť, ako moc sa mi bude chceť. Chcel by som každopádne zlepšiť moje Geodeš skilly, lebo je to bieda. A ako inak, ako na Weekly Demonoch, Flares by Nextender. To som hral Weekly Demon, chápem, ako chýbalo mi to kus, už niekedy sa aj toľko vyčo a poď hrať, je to long level. Na weekly a daily leveloch najlepšie to, že to zahráš tu, nazbieraš tie hviezdičky, kouny a strandy a potom to zahráš normálne a nazbieraš ich znova, takže úplne easy. Ale do zrketania, poďme zahrať tento ohnivý easy démon, no? Let's go. No, ukáž sa. Wow. Wow. Hrubičku poznám, 3%. Dobre, nie? Bam. Počkaj. Skúsime najprv, že ako ďaleko sa dostanem, len tak. Aha, 5%. Aspoň 10 by som mal dať, nie? Bez praktisu. Však tam máš skočiť, tam je orb! Bam a orb! Však som skákal! Tak a skoč. Ja sa aj musím učiť postupne tie orby levely a ja verím tomu, že raz sa to naučím na túto oru. Však už tu mám koľko? 400 hodín a stále to neviem hrať. Bamba. Bam, op! Idem! I 12! Neuveriteľný 12% pivčo is on fire! Woo! Easy démon, poď na to. Ináč, ak by ste sa ujímalo, zrovna na streamoch sa pokúšam naučiť sa aj ten insane démon. Je to ako challenge, ktorá je nad moje limity. Ale ak ste sa ujímalo, tak sa rovíte kedy pozrieť. Streamujem to na Twitchi občas, tréning z toho levela. Ako môže to byť celkom zaujímavé, hej, bam. A teraz čo? Oh! Wow! Idem. Čo si? Toto je démon? What the fuck? Wow, 33% na demon levely bez praktisu. Kto je pán? A dokonca aj čep úplne na pohodu. Ja mám úplne čilec. V geodeši sú kľúčové dve veci. Tri veci. Skill, vytrvalosť a udržovať nízky tep. Poďme na praktis. Bo mám pocit, že toto ešte bude ťažšie. Toto bol taký easy rozbehovák na tretinu levela. Toto zatiaľ nebol demon, chápeš? Keď ja dám 30% za 15 pokusov, to nie je demon. Takže mám taký pocit, že to sa ešte vyrovná na tej ďalšej časti. Ja toho sa obávam. Ale dobré je, že aspoň tretinu levela nemusím praktisovať dáko. A keď ja mám radšej level, kde je ťažká časť v úvode a nie na záver, lebo to bude ako, chápeš, stres všetko a jaj. A zabere to celé času, keď je to ťažká časť na konci levela. Lebo táto raketka to je, ty vole, ľahšie, jak raketka, čo je v 10. leveli X-stepe. Ale zase mám 144 HZ, vieš, ja už som odteraz 144 HZ player, takže ako profit skill incoming. No a tu som skápal, tu je nejaký oný, pavúčis. Zase ja musím rozlišovať bielové a rúžové portály, ale to je asi farbo slepý na takéto veci, chápeš ma? Zatiaľ stále easy. Keď sa to rozbehne? Lebo toto zatiaľ fakt není demon. Ako, nehneval by som sa, keby toto bol jeden z tých, akože easy démonov, ako vôbec by som sa nehneval, kľudne môže byť. Ja ho pochválim, vychválim. Zatiaľ to je dosť pohoda. Tu bude ťažká časť, už tu bude ten drop podľa mňa. Stále to je easy, 45% a stále to je akože, povedal by som dosť easy. 50% a teraz začína, hej? No teraz už iba pochápať to, ako tam máš orb. Ty vole, portále a už to je tu. Už je to tu. Dobre. Tu sa to musí trošku viac naučiť. Polka je ale v pohode, to je dobrá správa. Tuto je aj už o timingu, aj o tom, že keď to stačíš, aby som trafil hej ten otvor. Toto je... A je to tu, chlapci, je to tu. Ale stále to nemá také prvky, že vážne, že levela, ktorú nechceš hrať. Ako je to rýchle, veľa klikáš, ale zatiaľ to nie je niečo, čo by som ako sa nám ponastavil, že do faka toto nechcem hrať. Však tu urobíš iba, že bam a urobíš bam. A učíš sa ďalej, hop, preskočíš dva orby. Tu je toho, ty vole, tu je to komplikované, to musíš pochopiť. Podľa mňa toto je taký jeden z levelov, čo potrebuješ pochopiť a potom to bude easy. Že to nie je ani ako na skill, mám taký pocit. Skôr chápane, čo robíš. Urobíš, že bam. Tento level by sa mal volať, že bam. Oh, šípka incoming, ale po, aj nejaká easy šípka na to, že to je démon. Dokonca môžeš sa dotýkať scény, hej, bam.
70% a stále mi to príde ako easy level. Ako, možno som už taký vyskylený, napíš mi, či je to vážne easy level podľa teba, alebo ja už som taký skillený, že vážne to je hard a ja trávam jak pánko, čo pochybujem, ale o tej druhej možnosti pochybujem. Tu iba vychytávaš všetky orby, to nie sú fejkové orby, ani orby nejaké na timing, to proste vychytáš každý jeden orb, proste urobíš bam, bam, bam a orb, a orb, a orb, a orb, a orb. Celé? Dúfam, že dobrá hudbička bude, lebo ako by to príde také easy. Buď tam bude ťažká časť na konci, čo ma presvedčí o tom, že áno, je to démon. Ale zase, ako pamätáš, že v mojej najlepšej forme som dával démoni do hodiny. Tak uvidíme. Podľa toho som vždy si ratingoval hlavne, aký to je démon. Keď to bolo, že to okolo hodinky, tak to bol easy démon. Tuto je jedna časť, čo musím lepšie pochápať. Musím robiť bam, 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 bam. Tuto je už také trošku, akože treba to aj načasovať, ten skok. Toto je taký problém, tento pichláš. Tam to musím veľmi rýchlo stlačiť a potom bum a bum a bliká to všade zase. Bam, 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 bam. Bam, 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 neviem čo robím. Toto iba musím v hlave ukludniť a to pôjde. Iba to v hlave ukludniť a to dáš. Niečo ťažké príde alebo nie? Lebo už som na 90% a zatiaľ stále mám pocit z toho, že to ako pozrám, aj tá loďka je taká, že easy. Že nie je tam nič akože na skill, veľké priestory, všetko. Tu kus nechápem, jak mám výjsť, mám ísť hore? Hore. Obrátená raketka, to už koniec, nie? What the fuck? Koniec? Co to dám do pohodiny podľa mňa? Dám si ešte jeden rýchly practice a to pôjde do pohodiny. Keď vykyde bez takéto ľahké, tak to by dáva častejšie. Však to nezabráni veľa času ani nič. Dobre, dám si ja taký zhrňujúci practice, nech sa mi to pozlepa v hlave. A to bola pohode. Ako isto teraz na practice hovorím, že easy a potom normálne budem sa tu trápiť a hrať to tu 2 hodiny, ale... Nič nepochopiteľné. A ja aj taký, že ako dĺžkovo, ako ideálny, tak ako fakt taký, že démon, taký, že pre mňa. Taký démon pre mňa. Si písali, že hype time je free démon, ale podľa mňa toto je viac free démon, jak hype time. Ale už to je ťažšie v tej rýchlosti, ako ja som to praktisoval tak, že po kúskoch. A teraz to vidím v tej rýchlosti a už ako sa musím viac ústrediť na všetko. Aha, už chápem. Dobre, tak chvíľku to potrvá, no. Tu musím iba párkrát skapať, aby som zapamätal celý ten level, lebo ako je to easy, ale musím si pamätať tie časti. Lebo ja nie som z tých hráčov, čo bude reagovať rýchlo a čítať level, ja som skôr taký, že naučím sa to, čo mám kde robiť a čo príde. Od 50% to musím naučiť, lebo tuto je vážne rýchle a tu musím vedieť rýchlo reagovať a pamätať si, čo je cc a kde, aby som vedel, čo kedy mám stlačiť a ako, čo, prečo, čo pohodí a vieš, chápeš ma. A tu keď skapem, tak to je amba. Ako ja tie praktice robím preto tak dlho, lebo tu vychytávam, že kde mám najväčšie chyby a na kde si mám dať pozor. To je strašne rýchle, sa musím naučiť časti postupne, to je celé o tom, iba celé iba o tom, že do faka, chápeš? Celé proste je do faka. Nie je to hard. Dám 50 až 100 a pôjdem už proste na normálny pokus, podľa mňa. Faka, tu nemôžem skapínať, ani na 69 nemôžem. To už na tých orboch skoro, ale na šípke skapínať, to je hamba. Tu mi aj tebude pôjde vysoko, tu ako necítim žiadny stres, zatiaľ. Tak tu budem, tak tu isto skapím, niečo isto zabudnem zo stresu. Niečo isto zabudnem. Ako nie je to tak, že to prechádzam na každý krát, zatiaľ som to ani raz nedal, vieš, takže nebude to úplne easy. Ale je to také rýchlo alternovateľné podľa mňa tento level. A už som cieli. Čeku, dal som to. Tam mi zhore iba, to nemôžem zabudnúť. To pôjde. Párkrát skapím a podľa toho chuku dám. Také hovči pácky fajnovúčky, ľubí sa mi. Ešte som zvedavý na tú ľubičku a zladenie s ľubičkou. Tu keď skapím, tak znám facku. To nie je možné, to je najviac easy šípka. Keby sa robil zoznam top 10 na našich šípok v demon leveloch, tak toto by vyhralo. Tu isto skapem na tej šípke, len lebo si hovorím, že to skapem 100%. Pozeraj, úplne nič, čo? Jak si hovorím v hlave, že skapem tam, tak tam proste skapem. To je easy, dal som to raz jak nič. Pomer, a to hovorím do pol hodiny pre ne level. Nič ťažké, nič náročné, úplne taká pohodička, fajnovička, taký čilec. Zrejme sa na tú hudbičku ešte aká bude a za koľko to dáme. Ale verím stále do tej pohodinky by som mohol, ak nebudem retard. Ak nebudem kok, tak by som to úplne mohol easy prejsť. Poj, si sa to učil, ty degeš, si sa to učil, tak poj to zervať, nie? Tá? Toto sú najviac praktisu, hop! Sústreť sa, kľud, kľud, pohoda, jahoda, jak oni, dáš to ty, mám. Chápeš sa mi, dvíha sa mi do mojej tep. A tu som to mal praktisovať, tu som zabudol, že táto časť, tu pôjdeš iba hore, dole, klikneš krátke kliky. A stále pohode, držím ten tep, držím ho, pohode. A potom ide moja časť, čo on doteraz trénoval, toto bude rýchle. A to ja som noobko, toto podľa prešli hráči, čo hrávajú Geodash akože pravidelne, do 2 pokusov. Troch. To ja nie som skilla, chápeš, ja som noobko. Toto je divný démon, fakt je, ale ako fakt je divný démon. Podľa mňa to nie je úrovňový démon, toto je tak insane. Ale keď tomu dali akože démon, sa nehnevám, ale keby som nekecala, tak to neskapinám jak idiot. Ako som schopný, keď dám tých 50%, dá to na jeden pokus. Prvý je vždy najlepší, to by som bol rád, keby to vyšlo na ten jeden po 50-kový, ako to by bolo celkom do school. Ah, jak som tu mohol zomrieť? Debilko!
A čo sa týka ináč fullscreenu, jakž tak si na to zvykám, takže ako, asi to pôjde aj na fullscreene hrať. Myslím si, že už som profi Geodes hráč Full HD, 144, ty vole. Debil, nekecaj a hraj. Debil, som spomalený kok, som nerváčim a zostám nad sebou. Lamac, keby skapem za 50%, okej. Okay. Debil, som glúpy. Ty vole, sa musím napiť. Let's go! Woo, boy! Debil, tep, proste išiel, ale ani nie až tak, on sa kúsok zvyšil, ale už tam bol nábeh plus 10 a už som cítil, jak som stres. Nebudem stresovať, že trénoval som to, kľud, vím čo, hoď sa do kľudu. Tu je dôležitá psychika. Presne viem, čo ma čaká, presne to viem ten level, presne ho chápem. Ešte sa môže vyhovoriť na to, že sú 3 hodiny v noci, moja klasická obľúbená výhovorka. ja som rozladený idiot. Čo sa deje? Nervy mám, lebo to viem, že to je easy. Čo robím? Čo je? Hlupák. Už vím čo, ber každú smrť ako svoje zdokonalenie v geodeši. Glúpe smrte, to je moje. Ale chápeš, tieto smrte v úvode spôsobujú to, že potom v ďalšej časti budem mať viac stresu. Zbytočne. Lebo moja hlupá hlava si bude mysleť, že aké je to ťažké ten úvod, to už keď si prečiel, tak musím mať stres. Poď! Čo robím? To také easy, tak strašne easy, teraz sa trénoval ty idiot, hlupic prostý kok, potom už zervať prosím ťa. Easy demo, boha s tebou. Každé prejdenie do tejto časti spôsobuje psychologickú výhodu, ber to pozitívne. Čo to je najhorší pocit, keď proste lamíš easy časti. To je horšie, ak lamiť ťažké časti, nevedie to. Najhoršie lamiť ľahké časti s tým vedomím, že vieš, že to vieš. A iba si idiot. Bože, dať taký posun z 50 na 100, by som sa nehneval vôbec. Lebo mám na to, chápeš, ja viem ako. No poď už! Debil, som skoro stlačil v strese. Stres. Postratý stres. Debil, to mám natrénované. Už aj bez stresu som išiel. To dám ďalší pokus. Som rád, že som dostal. Už budem menej strese. Presne viem, čo som spravil zle. Presne viem. Kľud. Už teraz to má prejdené. Debil som! Čo robím ja za... Čo som úplný idiot? To nie je, že stres, to je demencia. Ja si musím otvoriť okno, bo zaspávam pri tom, to je tým. Ja už viem, ja sa na to musím postaviť a toto bude možno môj prvý level v histórii prejdený na stojáka. Kazím sa strašným spôsobom. Stalo to nám horšie, nechápem to. Chápeš, to je tak easy a ja to lámim stále horšie. Ja sa to pred 15 minútami hral lepšie, ako teraz. Bum! Pod nastojáka! Prvý level nastojáka!
po hodinka, sprachním som možno tak 3-4 hodinka, ako mojou chybou, to bol ísť na pohodinu, ísť na pohodinu, toto nebol podľa mňa démon, toto nebol podľa mňa démon, ale musím to hoci ako démon, to ako, fajn, ako Flares, bam, bam, ďakujem. No, ja si ešte rýchlo vyzbieram dvojnásobné bonusy, 109 admobile, 3 attempts. Stále ľahšie hovorím, neviem, jeden atem. First try, napísal typek, čo ma čiť s demonou. 10% po 250? Aha, nevadí, ja si rýchlo skompetujem. Zdravý som, koľko mi to bude trvať. Sa čudujem, že som ale neskapal tam na konci. Kde som to dal, to bolo cool. Jaj! To bol druhý pokus, hej. Čo? BAM! Ha! Koľko? 18 pokusov, 7 minút, 10 neviec, ako oplatí sa. BAM! Tu easy for me, niečo ťažšie. Ďalší vekli tomu dúfam, že bude o trošku väčšia výzva, lebo toto bol fakt na pohodinku, keby sa nebol neschopný kok. Chlopci, to všetko na dnes. Verím tomu, že sa vidíme pri ďalšom Vicky Demone. Uvidíme, čo bude ďalej, nejaké televízie uvidíme, ako mám ešte v zásobe, ako som hovoril. Takisto Vicky Demone, Geodež ma teraz celkom chytá, takže poďme to využiť. Ak sa vám páčilo, like, odbrzy, značky, máte krásne. Lúčte sa vám. A nezabudnite mi vidieť do komentárov, ako ste na tom výzvyky demonov, že ste ho prešli, či na máte Geodež a vyjadrite sa, ako vždy. Ďakujem vám, devať.